15 minút. Čo stihnúť? Je to čas relatívne krátky. Niekedy prekvapivo veľa na mobile, pozrieš správy a zaplatíš aj splátky. Áno, čas beží strašne rýchlo, priam letí. Za 15 minút si zapáliš dve a vyhodíš aj smeti. Za 15 minút prídeš z práce a vyzdvihneš si deti. Stihneš toho v celku dosť, aj keď ten čas letí. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Rok je vraj časovo, úsek v celku dlhý, ale nezaplatíš hypotéku ani žiadne dlhy. Nezarobíš na auto a ani na nič cenné. Viem, sú to myšlienky pravdivé a v podstate temné. Čas je len relatívny pojem, míňa sa cez prsty a ty máš negatívny dojem. Sekundy, minúty, hodiny, roky, rád by si urobil späť v čase skoky. Všetko sa mení, sa menia hodnoty, neboli mobily a dnes sú roboty. Doba sa mení a až nestíhaš vnímať, keď ten čas uteká a sa ti začne míňať. Dieťa sa narodí, naučí chodiť, príde prvé slovo a ty sa budeš modliť. Nech sa to spomalí a môžeš ho vnímať každúčkou sekundou, keď ho vidíš dýchať. Prvé slovo, prvý krok, prídu prvé zuby, zabudneš pri všetkom aj význam slova z nudy. Školka, škola, vysoká, bude každá doba divoká. Tik tak, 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 tik tak. Hračky, krúžky, kamaráti, cítiš, ako sa to všetko kráti. Lásky, zmeny, prvé hádky, už to vidíš, život je krátky. Čas nám plynie v každom období inak, nič cenejšie nemáme, mám pravdu synak. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Sekundy, minúty, hodiny, roky, rád by si urobil späť v čase skoky. Všetko sa mení, sa menia hodnoty, neboli mobily a dnes sú roboty. Doba sa mení a až nestíhaš vnímať, keď ten čas uteká a sa ti začne míňať. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Ak ti tieto rýmy niečo dali,